1. júna sa znovu otvorili predškolské a školské zariadenia. Po troch mesiacoch prerušenej prevádzky z dôvodov opatrení pred šírením koronavírusu privítali deti v oboch pracoviskách holíckej materskej školy Lúčky. Do lavíc zasadli aj žiaci 1. až 5. ročníkov základných škôl. Práve prebieha raný filter, ktorý sa realizuje v hlavnej budove a v prístavbe školy. Spočíva v tom, že sa meria telesná teplota detí bezkontaktnými teplomermi a dezinfikujú sa ruky. Každé dieťa musí odovzdať tlačivo vyhlásenie o bezinfekčnosti a následne potom odchádza do svojej triedy. Keďže prvý deň nástupu školy po prerušení z dôvodu mimoriadnej situácie je aj Medzinárodným dňom detí, tak sme si pre deti pripravili malé prekvapenie v podobe hier, súťaží a sladkej odmeny. Nepôjde o tradičnú hromadnú akciu, na akú sme boli zvyknutí, nakoľko je situácia, aká je. Takže sme vytvorili časový harmonogram tried a vlastne všetko za podmienok opatrení epidemiologických a hygienických. Keďže nástup detí bol dobrovoľný, na vyučovanie v základnej škole na Bernolákovej prišla asi 3/4 žiakov 1. až 5. ročníkov. Zhruba polovicu privítali v základnej škole na školskej, polovicu z celkového počtu detí tiež v oboch pracoviskách materskej školy Lúčky. Tešila si sa na to, že sa opäť vrátiš do školských lavíc? Áno. A na čo si sa najviac tešila? Na školu. Veľmi. A na čo hlavne? No, na kamarátov a na pani učiteľky. Na čo si sa najviac tešila? Na písanie. Na písanie a ešte na niečo aj ďalšie? Na telesnú. Ja som sa tešil na kamarádov, na rybičky a to už je všetko. Vystrihujeme obrázky. A na čo to bude? Potom to nalepíte alebo čo s tým budete robiť? My si to dáme na ledničku alebo si to dáme do izbičky. Na čo si sa ty najviacej tešil po tých troch mesiacoch prázdnin, keď sa vrátiš opäť do škôl? Na pani učiteľku. No a na čo ešte? Na učení. A čo si robil doma počas tých troch mesiacov, keď ste nechodili do školy? Sme išli na prechádzku, smýkali, ešte sme robili úlohy, skákali na trampolíne, na haňačku. Hral som sa s kamarátmi, ale aj učil. Hrala som sa vonku so psom, kúpala som sa a robila si domáce úlohy. Ako tento posledný vlastne mesiac tohto školského roka bude zvládať? Teší sa na vysvedčenie, aké podľa teba bude? Budú samé jedničky? Áno, asi áno. Chodila som s kamarátmi von a aj kamarátka k nám chodila. Aj som sa učila. A dnes čo robíte ten prvý deň v škole? Čo konkrétne preberáte dnes? Z Maxika robíme a vyprávame sa. V úvodný deň sa vyučovanie nieslo vo voľnejšom režime. A keďže 1. jún je Medzinárodný deň detí, školy mali pre oslávencov pripravené prekvapenie v podobe zábavných hier a súťaží. Niečo zopakovať, ale ja poviem vždy písmenko a ten, kto bude vedieť slovo, ktoré sa týmto písmenkom začína, vyhne ručku a povie slovo. No? Takže písmenko K. Enka. Kurník. Napríklad. Paťa. Kamil. Výborný. H. Vyjadaj ručku, Emily. Chlor. Napríklad, Juli. Chropa. Áno. Krysi. Áno. Majú vlastne 4 vyučovacie hodiny. Prvá, druhá je také ako keby bežná vyučovacia hodina. Zameriame sa prioritne na také tie veci, ktoré by deti mali ovládať. To je matematika, slovenský jazyk, prírodovedné predmety. No a potom vlastne tretia a štvrtá hodina sú v takých blokových celkoch, ktoré sú zamerané skôr na také tie prvouky a iné veci, ktoré deti vlastne zameškali, ale bolo by treba ich ešte znovu nejako precvičiť, dotrénovať, vlastne dobrať učivo, ktoré prebrali, alebo teda venovať sa aj takým nejakým výchovným činnostiam a rozvíjať rôzne iné aktivity, ktoré takisto celý ten mesiac, alebo teda 2 mesiace boli zanedbávané. Piataci majú rovnako, len teda budú končiť troška neskôr, to znamená, že vlastne ten druhý blok budú mať až do 12:10, budú končiť posledný.
a teda od 6. ročníka pokračujú stále online formou a pre tie deti, ktoré zostali doma a mali možnosť nastúpiť do školy, pokračuje distančné vzdelávanie, že učitelia budú zadávať úlohy a posielať teda veci, ktoré sa v škole preberali, aby sa aj doma mohli tomu venovať. V ďalších dňoch bude prebiehať výchovno-vzdelávací proces formou blokového tematického vyučovania. Dĺžku vyučovacích hodín si určí sám učiteľ. Znamená to, že vyučovanie prvého a druhého ročníka bude končiť o 11.35 a tretí, štvrtý a piatý ročník o 12.30. Následne deti, ktoré sú prihlásené do školského klubu, budú mať vlastne tieto voľnočasové aktivity realizované s tým, že sme museli posilniť kapacitne jednotlivé oddelenia, takže v tejto situácii nám vypomôžu učitelia druhého stupňa. Vyučovanie bude prebiehať napríklad tak, že učiteľ sa môže celý deň venovať téme, napríklad voda a jej význam, rôzne environmentálne témy, témy na ochranu života a zdravia, pohybové aktivity, aktivity zamerané na budovanie sociálnych vzťahov v triede, rozvíjanie čitateľskej gramotnosti, finančnej, zábavné počty a tak ďalej. Pri hodnotení školákov budú učitelia vychádzať z usmernenia rezortného ministerstva na hodnotenie žiakov základných škôl v čase mimoriadnej situácie v tomto školskom roku. Celý tento druhý polrok začal tak dosť netradične, pretože vlastne sme sa učili len pár týždňov, potom boli chrípkové prázdniny, potom hneď v zápätí prešlo prerušenie vyučovania s riadovateľom, potom už teda prerušenie celkové, tak sme sa učili len veľmi, veľmi málo, preto aj to hodnotenie bude vlastne odrážať ani nie tak skôr poznatky detí a vedomosti, lebo sme nemohli skrátka kontrolovať ich vedomosti klasickou formou. Skôr to bude len také, že bude to reflektovať ich záujem o učenie, prístup k predmetu, to, či pracovali, či posielali úlohy. Zase to bude dosť také individuálne, pretože boli deti, ktoré nemohli sa zapojiť ani týmto spôsobom, takže celé to hodnotenie bude vlastne len takou slovnou formuláciou tým, že deti oceníme to, ako sa zapájali, koľko sa zapojili. Čo sa týka hodnotenia žiakov, na pedagogickej rade, metodickom združení, ako aj predmetových komisiách, sme sa dohodli a odsúhlasili hodnotenie tých predmetov, ktorých sa vlastne nenaplní obsah a cieľ daného predmetu a tie budú hodnotené slovom absolvoval. Jedná sa o výchovy, ako je telesná výchova, výtvarná výchova, pracovné vyučovanie, technika, svet práce, ako aj technická a ako aj etická a náboženská výchova a ostatné predmety, v ktorých sa ten obsah a ciele naplnili, tak budú hodnotené slovne troma stupňami, veľmi dobre, dobre a uspokojivo. Samozrejme aj tí, čo budú v škole, aj tí, ktorí budú pokračovať v distančnom vzdelávaní. Ako formou budú žiakom vydané vysvedčenia, bude záležať na rozhodnutí ministerstva školstva, ktoré však bude známe až v priebehu ďalších dní.